Priznám sa, keď prišla táto myšlienka od mesta Banská Bystrica, od Slovenského atletického zväzu a Dukly, bol som trošku skeptický, že či vôbec ľudia prídu, veď ja som obyčajný Maťo Tóth. Takže ďakujem Bystrica, ďakujem ľudia, že ste tu a toto je nádherný zážitok pre mňa. Maťo! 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 Ukáž Kujovi Máriovi, akú máš ty medailu. Ukáž mu. Ukáž mu. Viem, že v Curychu to bolo. Kto má ešte takú medailu? Kto má ešte takú medailu? No, ešte raz. Kto má takú medailu? Maťo to. Možno, že nejdeš na to úplne najlepšie, takže pozbuďme Maťa Tóta, ako mu to pôjde na chodulok. Či prejde nejakých pár metrov. Až sa ti to nerozíde. Nemáš to dobré, máš tam trénera. Nech ti poradí. Čo ty na to? Chodecká disciplína. Nemusíš ísť 50 km, stačí nejakých 5 metrov. A Matej Tóth na chodúloch. Takže viac sa nakloniť dopredu. Viac sa nakloniť dopredu a dvíhať si to spoločne s nohami. Trošku sa viac pri tom vystri. Pozor na tie káble. Opla, už sa to rozchádza. Už by to išlo do šnúry, by mohlo byť bolestivé. Tu zapustia Matej to na chodulok. Ale predsa len nejaký ten 1-2 kročiky. Maťo, do tretice všetko dobré. 1-2 kročiky nám skús dať. Takže Maťo, čo s ňou vedieš robiť? No myslím, že ľudí tu je dosť, takže ani by to nemusela byť až taká bujara osoba. Nieraz si správne vychladený a už to pôjde. Takže pomôžme tomu asi Banskobystričania. Jeden. Daj sa aj do druhej nohy, aby si nám odtiaľ to neodkrýval. Myslím, že stačilo. Teraz by som to najväčšie dal kolovať, aby nás rozvíjal. A celebration to last throughout the years. So
nečakal, že toľko ľudí môže prísť. Je to pre mňa veľká podsta a veľmi si to vážim. Som šťastný a dojatý.